Keby vám niekto povedal, že presne vie, koľko rokov sa dožijete, chceli by ste to vedieť? Niekto sa možno radšej nechá prekvapiť a rozhodne sa nechce trápiť tým, koľko času mu ešte zostáva. Ak ste však zvedaví a chcete byť na všetko pripravení, prezradíme vám, čo všetko vek, akého sa človek dožíva, ovplyvňuje a ako dlho na tomto svete pobudnete pravdepodobne aj vy. Tak dajte like a poďme sa na to pozrieť. Vek je ovplyvnený tými najrôznejšími faktormi, počnúc z dobou, v ktorej žijeme, až po to, ako sa každý deň stravujeme, koľko máme pohybu, aké sme zdedili gény, či akých máme okolo seba ľudí. Štatistiky napríklad ukazujú, že Slovák sa dožije v priemere 76,7 roka. Nebolo to tak však vždy. Napríklad v roku 2000 bol priemerný vek, akého sa Slováci dožívali, o 3 roky nižší. Aj pred desiatkami či stovkami rokov sa naši predkovia väčšinou nestihli dožiť ani staroby a umierali o mnoho skôr. Napríklad v roku 1960 sa človek dožíval v priemere 52,5 roka. Dnes je pritom svetový priemer 72 rokov. V roku 1841 bol tento vek ešte nižší, pričom muži sa dožívali v priemere okolo 40 rokov a ženy len o 2 roky viac. Kedysi však bola o mnoho vyššia aj úmrtnosť detí, čo výslednú priemernú dĺžku života obyvateľov skresalo ešte viac. Dnes existuje množstvo testov, ktoré vám s ohľadom na váš životný štýl vyrátajú, koľko času vám je súdeného, prípadne čo môžete robiť, aby ste si požili o niečo dlhšie. Sú v ňom zahrnuté faktory ako napríklad vaše pohlavie, rasová príslušnosť, váha, ale napríklad aj to, či žijete v manželskom zväzku a aké je vaše najvyššie dosiahnuté vzdelanie. Čo teda ovplyvní dĺžku vášho života najviac? Jedným z faktorov je spomínaná rodová príslušnosť. Ak ste totiž ženou, existuje vysoká pravdepodobnosť, že si požijete o niekoľko rokov dlhšie. Štúdie totiž tvrdia, že muži často holdujú riskantnému správaniu, kým ženy sú opatrnejšie. Ďalším prediktorom je genetika, teda aké ochorenia ste zdedili od svojich predkov. Medzi tie najnebezpečnejšie patria napríklad ochorenia srdca či cukrovka. V boji s dedičnosťou vám však pomôže manželstvo. Štúdie totiž ukázali, že ľudia, ktorí sú v manželskom zväzku alebo v dlhodobom vzťahu, žijú dlhšie ako tí, ktorí sú sami. Manželstvo totiž dopomáha k rozumnejším rozhodnutiam, ako sú napríklad pravidelné lekárske prehliadky. Okrem toho výskumy dokázali, že osamelosť je mimoriadne nebezpečná a hovoria, že je pre naše zdravie rovnako škodlivá ako fajčenie 15 cigariet denne. Jediná cigareta skracuje život o 11 minút. Dopad týchto faktorov teda jednoznačne nie je zanedbateľný. To, ako dlho budete žiť, ovplyvňuje aj váš socioekonomický status a aj to, či si človek môže dovoliť dostatočnú zdravotnú starostlivosť. Súčasťou socioekonomického statusu je aj vzdelanie a štatistiky uvádzajú, že ženy s vyšším dosiahnutým vzdelaním sa dožívajú v priemere o 2,8 roka vyššie a muži o 1,9 roka viac. Ako sme už spomenuli, dĺžku života ovplyvňuje aj zdravie, ktorého súčasťou je aj zdravá váha. Štatistiky uvádzajú, že až 70% dospelých jedincov trpí miernou nadváhou a 5% je považovaných za morbidne obéznych. Ročne príde kvôli obezite o život až 300 000 ľudí a štatistiky odhadujú, že dĺžku života skracujú o 5 až 20 rokov, v závislosti od závažnosti obezity. Kto teda bude žiť najdlhšie? Ak žijete v šťastnom manželstve, máte zdravé BMI, vyhrali ste genetickú ruletu, máte dokončené vyššie vzdelanie, vyhovujúci socioekonomický status a neholdujete adrenalínovým situáciám, pravdepodobne máte vyhraté a pred sebou ešte veľa rokov. Dnešné video je na konci. Na ďalšie sa môžete tešiť už ďalší štvrtok. A keďže chceme do našej tvorby zapojiť aj vás, divákov, kľudne nám napíšte do komentára námety na ďalšie koncepty videí, ktoré by sme vám mohli priniesť. Možno tak budete aj vystáť za zrodom nových YouTube seriálov. Dovtedy, ako vždy, buďte smart, buďte interes.